kúpiť dom s dostupnosťou do Bratislavy. Prečo práve ten dom by mal byť? Celý život žijem na dedine. Ty si taký domový chlapec. Som taký domový chlapec. Aha, takže do bytu by to bolo horšie potom. Vyberme sa do Maďarska. Predsa len iný štát, iná mena, iný jazyk. Si s tým vysporiadaný? Som. Ešte mi povedz, aký je tvoj finančný rozpočet? Ten strop by mal byť niekde okolo 240. 240 tisíc. Nové bývanie v nedeľu o 17:50 na Jojke.